Rada by som vám predstavila tento nízkoenergetický dom, pri stavbe ktorého sa využívajú najmodernejšie technológie. Sú nimi panely OPS 300, ktoré sú výnimočné svojou tepelnou izoláciou, odolnosťou a protipožiarnou ochranou. Tento dom ponúkame v troch prevedeniach: hrubá stavba, holodom a dom na kľúč. Hrubá stavba zahŕňa základovú dosku, obvodové múry, priečky a strechu. Cena za meter štvorcový je 450 €. Druhým prevedením je holodom, ktorý zahŕňa základnú konštrukciu, okná, dvere a strechu. Je ideálnym riešením pre zákazníkov, ktorí si chcú zariadiť interiér podľa svojich predstav. Tretím prevedením je dom na kľúč, ktorý predstavuje komplexnú službu, kde prevezmeme všetky fázy od počiatočného návrhu až po finálovú realizáciu interiéru a exteriéru, čo znamená, že človek dostane hotový dom, ktorý je ihneď pripravený k nasťahovaniu. Výhodou panelov OPS 300 je aj ich modulovateľnosť, čo znamená, že v prípade, keby ste potrebovali pristaviť detskú izbu alebo garáž, nie je to žiadny problém. Presunuli sme sa do domu, ktorý je postavený z panelov OPS 300 a teraz sa porozprávame s majiteľom a položíme mu pár otázok. Prečo ste sa práve pre tento systém rozhodli a nie pre klasickú tehlu alebo Porfix? Lebo je to cenovo výhodné a je rýchlo postavené. V podstate za 5 mesiacov dom bol postavený. Ako sa vám býva aj počas napríklad nepriaznivého počasia? Cítite sa bezpečne? No, bezpečne, aj keď je silný vietor, susedom zobralo plechy, tak s týmto domom nič sa nedialo, ani sa nepohlo. Takže. Dá sa na tieto panely postaviť, ako aj vy máte napríklad kuchynská linka, nie je to také, že by to nedržalo? Dá sa, tieto skrinky sú 90 cm vysoké, tam taniere, poháre naložené. Keď sa použijú správne hmoždinky do tých panelov, tak určite to udrží veľkú váhu. Niektorí ľudia majú obavu, že či sa dovnútra neprekúšu hlodavce. Mali ste vy takýto problém s hlodavcami? Nie, hlodavce máme na záhrade, ale do domu nič sa nedostalo. Nič není poškodené, takže. Aký je váš tepelný komfort a čo hluk? No, tepelný komfort, je to odizolované poriadne, aj izolácia hore, aj tie bočné teda steny obvodové. No a hluk počuť iba keď na strechu plechovú teda prší, tak to počuť. Takže inak je hluk vlastne v poriadku, iba to pršanie, že počujete. Aké sú vaše mesačné náklady na bývanie? No, vychádza to voľakých 80 € mesačne. Takže je to výhodné aj práve pre ľudí, ktorí si chcú napríklad postaviť dom, ale chcú žiť nízko nákladovo. No určite áno. Neľutujete svoju voľbu a postavili by ste si takýto dom znovu? No, určite áno, lebo tak spokojní sme tu. Ak zvažujete výstavbu domu s nízkymi nákladmi na stavbu a bývanie, táto ponuka je cenovo dostupná pre každého. V prípade otázok ohľadom tohto typu domu neváhajte kontaktovať realitnú maklérku Renatu Grešner.